Ahoj, volám sa Lucia, som mamina dvoch malých chlapcov a práve kvôli ním som sa rozhodla, že pomením pôvodné recepty a budem sa snažiť piecť pre nich trošku zdravšie. Dnes by sme si pripravili úplne jednoduché raňajkové lievance s tým, že budú zo špaldovej múky. Suroviny, ktoré budeme potrebovať, je špaldová múka, kypriaci prášok, vanilka, sol a to je viac menej na začiatok všetko. Odvažíme si 600 g špaldovej múky. Do toho dáme 3 lyžičky kypriaceho prášku, lyžičku vanilky, takú menšiu lyžičku vanilky a menšiu lyžičku soli. Túto zmes si potom presypeme do hociakej nádoby. Takto zmiešanú zmes si môžeme odložiť, alebo môžeme z nej ďalej variť, ale táto zmes by nám mohla výjsť na takých 4-5 použití podľa toho, koľko budeme používať na jeden krát. Ja väčšinou dávam na 150 g. Čiže znova si odmeriame 150 g zmesí. Dáme do toho jedno vajíčko. Kokosový olej by mal byť tekutý, ak nie je tekutý, lebo máte doma chladnejšie, treba si ho zohriať vo vodnom kúpeli. Takže pridáme jednu lyžicu. Pridáme 250 ml mandlového mlieka. Mlieko môže byť ovsené, rýžové, aké máte radi. Poriadne si to všetko premiešame, aby sme nemali zmes hrudkovatú. A ako posledný pridáme agave sirup, ktorý ide na miesto cukru. Priznám sa, že ten dávam od oka, takže každý podľa chutí, treba to ochutnať. Čiže ak je pre vás dostatočne sladké, tak vlastne cesto je hotové a môžeme ho dať na panvicu. Panvicu si potrieme kokosovým olejom, stačí jemne, netreba ho tam liať. Samozrejme musí byť rozohriatá a už dáme robiť lievance. Ak detičky nemajú radi čistý javorový sirup, tak môžeme spraviť takú kombináciu s malinami, čo im bude určite chutiť. Dáme buď mrazené alebo čerstvé maliny, ako máte, javorový sirup, troška citronovej šťavy, premiešame a necháme, kým sa maliny roztopia, pustia aj oni šťavu a bude to hotové. Celé to netrvá viac ako 3 až 5 minút, podľa toho, ako sú zamrazené maliny. A keď sú čerstvé, tak naozaj stačia 2 minútky. Asi v takejto podobe je to už hotové a môžeme to servírovať.